Ahoj. Moje meno je Bardejovský Kad a vy počúvate pilotný diel satirického podcastu Taký Šved. V tomto podcaste sa zameráme na mesto Bardejov, Slovensko, ale aj na zaujímavosti zo sveta. Tak sa pohodlne usaďte, začíname. Bude to jazda. No jasné. Taký Šved. Bardejov. 30 000-ové mesto, kde každý každého pozná, každý o všetkom vie a každý všetko vie. Až na jedného človeka, ktorý sa od stoličky primátora nevie odlepiť už neuveriteľných 24 rokov a jeho meno je. To je nikto. Ale nie. Jeho meno je. Boris Hanuščák, kandidát na primátora mesta. Boris bol kandidátom na primátora 7-krát a 7-krát svoj post aj obhájil. Aj keď pred poslednými komunálnymi voľbami v roku 2022 mu podľa predvolebných prieskumov ľudia odkazovali. Vypadni domu, Odiď sataň, choď preč sataň, choď do pekla. No a Boris im na to odpovedal. Nejdem. No a tak si po voľbách muselo 44,36% obyvateľov, ktorí volili Hanuščakovho najsilnejšieho protivníka a vyzývateľa Miloslava Olejára povedať. Rafali sme, no. Veru narafali. Boris voľby opäť vyhral a tak si mohol zaspievať známu pesničku. Mňa sa nezbavíš, s tým sa lúč. Boris si ešte ani nestihol zapáliť v kancelárii primátora mesta víťaznú cigaretku a už sa na neho zniesla kritika plná nenávistného hejtu od nespokojného občana. Po ktorej padla sánka nie len fanúšikom samotného Hanuščaka. Mne normálne láta z rukou vypadla. Nespokojný občan napísal na sociálnu sieť Facebook srdcervúci odkaz. Boris si ten odkaz všimol a ako správny influencer ho zdieľal na svojom osobnom facebookovom profile. No a jeho text znel. Odvaha by bola. Energia už žiaľ nie. Bojujeme od čias kandidatúry Pála Tarcalu, čo je už pekne dávno. Moja rodina bojuje proti Borisovi Hanuščákovi celý svoj život. Osobne pre mňa je zosobnením absolútneho zla. Každé voľby robíme, čo sa dá, robíme maximum, lepíme plagáty, roznášame letáky po nociach do poslednej chvíle do moratória. A nič sa nezmenilo. Už nevládzem. Dosť bolo. Stačilo, končím. My všetci. Končíme. S Bohom, priatelia. Život žijeme len jeden. A tento náš bolševik nech skape na mestskom úrade. Nič lepšieho si ani nezaslúži. My len dúfame, že si Boris želanie tohto občana nevezme príliš k srdcu a túto životnú činnosť, ktorá nás v živote každého raz čaká, vykoná doma v kruhu najbližších a nie na mestskom úrade. My len tak, no aby tam potom nemusela nabehnúť táto partička. Primátor kritiku ako tak ustál a nastal deň prvej ustanovujúcej schôdze mestského zastupiteľstva, do ktorého bolo v októbrových komunálnych voľbách zvolených 25 poslancov, z toho 10 poslancov ako úplne nových. To som sa bála. Po oficiálnom slávnostnom sľube nových poslancov mestského zastupiteľstva mala nasledovať pracovná časť s 2 bodmi. Poverením sobášiacich poslancov a určením platu primátora. No a v tejto chvíli začalo byť jasné, že cirkus nemusí byť len v Národnej rade. Ja budem hovoriť, len stále uvažujem nad tým, ako dokážu s týmto žiť tí slušní ľudia v Smere a v Hlase, že takíto blázni, ktorú reprezentujú, že sa s nimi dávajú do jednej kopy. Veď to je katastrofa, naozaj. No, tento dál začal do mňa drgať. Jeden mi povedal, že som buzerant pojebaný a tak som mal pocit, že asi sa so mnou nechcú rozprávať. Pán poslanec, poprosím vás o zdržanlivosť pri takýchto vyjadreniach. Hopata to, čo bolo. No mestskí poslanci v Bardejove našťastie tak ďaleko ešte nie sú. Ale 13 poslanci sa však pri schvaľovaní programu mestského zastupiteľstva zdržali, čím ho neschválili a ďalší priebeh rokovania zablokovali. You shall not pass! Veru neprešiel. Po tomto hlasovaní išlo Borisovi v hlave len jedno. Hanuščák nech skape. Aj to. Ale hlavne. Čo to kurva je? Celkom tomu nerozumiem, ale uznesenia o zložení sľubu a všetkom ostatnom
To ako? To znamená, že ste poslanci, alebo nie ste poslanci? Dobre, skap na tom mestskom úrade. Bože Boris, už stačilo. Rokovanie skončilo a my sme s napätím čakali na to ďalšie. A ďalšie prišlo. A tam sme sa dozvedeli celkom podstatnú informáciu o jednom z mestských poslancov. Len mi on hovorí, že on nevie čítať a Jožko hovorí, že ho bolia oči. Zaujímavé. Fekišovce majú Doďa, ktorý nevie písať. Jo, Doďa nevie dobre písať na počítači. Smer má Beňovu, ktorá nič nepočuje. Na pani prezidentku včera údajne zaznievali nejaké nádavky. Americká! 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 Na našom prvomajovom stretnutí v Nitre, takže ak je tomu tak, ja som to naozaj nepočula. No a Bardejov? Bardejov má poslanca, ktorý nevie čítať. Sem slepý, kurva, slepý sem. Šancu na dis pre poslanca vycítil primátor a povedal. Tak hlavná vec, že písať vieme. No nič. V tejto tragitelennovele budeme pokračovať v ďalšom dieli a pôjde naozaj do tuhého. V ďalšom dieli sa dozvieme, ako a prečo poslanci nezvýšili primátorovi plat. O tom, ako chcel poslanec Bochňa odísť z rokovania a aj odišiel. O tom, ako si vedenie mesta zvolalo tlačovú konferenciu, na ktorú si pozvalo až 2 lokálnych a s istotou aj lojálnych médií v Bardejove. Ale aj o tom, čoho sa bojí poslanec Martin Šmilňák. To všetko sa dozviete v našom podcastovom miniseriáli. Divoké zastupiteľstvo. Prejdime na krimi. Bardejovské krimi. 20. marca 2023 panovala v Bardejove bombová nálada. Polícia v tom čase informovala, že pondelok 20. marca popoludní bolo na linku 158 anonymne oznámené, že v Bardejove na vlakovej stanici je uložená bomba. Linka tiesňového volania polície, prosím. Bomba tady je, vidíte ji? Podívejte, jak se na vás směje. Polícia vykonala všetky potrebné bezpečnostné opatrenia a previerky. Policajné bezpečnostné opatrenia a previerky si vďaka slovenským sitcomom vieme dosť živo predstaviť. Toto je reálna policajná akcia! Ste ohrození! A prečo mi vykáš? Lebo tam máš bombu, ty debil! Hurka! Trestné cestie vene aj ten šulec! A toho mám rukou vybrať? Čúvaj, Hurka, ale hlavne nespla! Aktuálnu autobusovú stanicu zrovnanú so zemou by si vedelo predstaviť viacero z nás. No našťastie, ako povedala policajná hovorkyňa, výsledok bezpečnostnej pyrotechnickej previerky na mieste bol negatívny. Podľa našich informácií mal bombu nahlásiť neznámy Bardejovčan, ktorému malá prísť na návštevu svokra. Ty na čo sa smeješ? Ja neviem, len tak. Dobre uznávam, to bol slabý a trápny fór. Každopádne o človeku, ktorý takto nahlasuje bomby, sa dá povedať len, že je totálne vygumovaný odpojený od ozajstného sveta. Poďme ďalej. Bardejovské krimi. Pri stanici ešte ostaneme. Totiž v čase od stredy 8. do štvrtka 9. februára prišiel doposiaľ neznámy páchateľ do neoploteného areálu Bardejovskej autobusovej stanice na Slovenskej ulici, na vchodových dverách do staničnej reštaurácie rozbil sklenenú výplň a vošiel dnu. Z priestorov skladu ukradol 4 plastové prepravky s rôznymi druhmi piva. Išlo celkovo o 80 fliaš. Poškodenej spoločnosti vznikla škoda viac ako 300 eur. Páchateľa pozdravujeme a v prípade prepustenia z väzby ho prosíme, aby nám poslal výsledky svojho IQ. Lebo už čo je veľa, to je málo. Predstavte si, že ste zlodej. Vlamete sa do staničného bufetu a namiesto drahého alkoholu, cigariet a nejakej tej hotovosti ukradnete 80 fliaš piva. Buď to bolo takže debil dostal nápad! Alebo to bol nejaký Snedný mních. Pičovina! To je pičovina jak svinia. Asi tak. Posuňme sa na tretí krimi prípad. Bardejovské krimi.
Do Bardejova prišiel natáčať gigant v pornografickom priemysle. Mohol by si povedať niekto, kto v nedeľu 24. septembra vo večerných hodinách prechádzal okolo športovej haly. Polícia bola privolaná k delikátnemu prípadu. 21-ročný muž a 44-ročná žena sa stretávali na mieste prístupnom verejnosti. Po vzájomnej chvíli sa ich správanie javilo viac ako nevhodné. V hrubej neslušnosti sa dopustili tým, že sa odávali vášni, čím vyvolali verejné pohoršenie. Oznamovateľka tohto priestupku musela znieť asi nejako takto. To sú oni, škandál! Přistihli sme je, akorát když to, tvoj. A škandál to veru bol. A pre ženu dokonca nie prvý. Polícia ich zadržala, obaja boli umiestnení do cely policajného zaistenia. Po vykonaní potrebných procesných úkonov bolo voči nim vznesené obvinenie z trestného činu výtržníctva. Čo sa týka ženy, ide u nej o opakované nevhodné správanie na verejnosti, za ktoré už bola aj v predchádzajúcich 12 mesiacoch postihnutá. Bardejov je malý a tak sa ľudia, kto vie prečo, na sociálnych sieťach pýtali. Kto to vlastne bol? To nevieme ani my. Ale dostala sa ku nám nahrávka telefonátu, kde sa anonym sťažuje na zaobchádzanie s uvedenou ženou. Nevedel sa postarať o našu Martinku, je to krásavica z Hollywoodu, prišla tam chuďatko oblečená krásne a išla skoro bez gaťkov, čo je to všetko asi pokradli tam. Krásavicu z Hollywoodu pozdravujeme a do budúcna odporúčame menej nápadné miesto, ako je športová hala. Ideme na poslednú tému. Slovensko. Krajina, kde za 3 gramy marihuany dostanete 10 rokov, ale za vlastizradu dostanete od štátu ako poďakovanie podmienku a smiešny peňažný trest. Na Slovensku je možné všetko. Ak ste dostatočne šikovní, môžete založiť zločineckú organizáciu a ak ste navyše ešte aj klamár a dobrý manipulátor, môžete sa stať dokonca predsedom vlády Slovenskej republiky. A veru, že je. Na Slovensku pred pár týždňami prebehli voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. Po zverejnení výsledkov si mnoho Slovákov muselo povedať, že voľby do Národnej rady vyhrala strana Smer Slovenská sociálna demokracia. A Slovensko sa vybralo smerom do Riti. A prečo vyhral voľby práve Robert Fico? Pretože No pretože na Slovensku je už niekoľko storočí národným hrdinom najznámejší zbojník. Jánošík. No a táto. Občianská zlatokovka je tiež ako taký Jánošík. Akurát, že tak trošku naopak. Bohatým dával a chudobným dám bral, najznámejší zbojnícky kapitán je späť. Či sa nám to páči alebo nie, s vládou, ktorá tu vznikla po voľbách, sa budeme musieť naučiť žiť. Strana Smer založila koalíciu so stranami. Strana Smer, strana Hlas, strana Smer, strana Hlas, strana Smer, strana Hlas. Boha Peťo, tak ktorá strana si? Strana Hlas. No, konečne, no. Ďalšou stranou vo vládnej koalícii je Slovenská národná strana na čele s Andrejom Dankom. A s kým? S Andrejom Dankom. A s kým? Však s tebou. Kokot. Ale možno si pamätáte, hovoril som, zavrite si oči a predstavte si vládu blázdov. A preto vznikla vláda Smeru a SNS. Aďo. Ešte jedna strana. A s kým? Strana. Ja naozaj, akože absolútne vôbec, hej. Piče aj s takou spoluprácou, toto naozaj, prisam Bohu. 8-krát sa niečo pýtam do piče a vy mi neviete povedať, kurva, ani meké F. Peter, prosím ťa, povedz mu, aká strana mu ešte chýba. Strana Hlas. Super, ďakujem pekne. Vláda bláznov to teda bude. A viac o dezolatoch, pokrycoch, hoaxeroch a iných bláznoch, ktorí sa dostali do vlády, si povieme v ďalšej časti podcastu Taký šved. Tohle aspoň poctivý blázinec. Na záver tu máme správu, ktorá poteší každého poctivého, bohabojného, kresťanského demokrata v Bardejove. Do parlamentu sa prespieval. Pardón, prekrúžkoval mestský poslanec z Bardejova. Martin Šmilňák. A čo to Bardejovu prinesie? No, nič také konkrétne. No asi tak.
Nech už to bude akokoľvek isté, že o zábavu bude postarané či už v tom mestskom alebo v tom veľkom parlamente. Sme na konci. Ak ste dopočúvali tento podcast až sem, je pravdepodobné, že sa vám páčil, tak ho nezabudnite zdieľať, lajkovať a komentovať. Ak nás ešte nesledujete, tak nám hoďte follow na Instagrame, nájdete nás pod menom kat_Bardejovský. Na záver. Vonku začína byť zima, tak si dajte. Pečivo, chleba, 4 roliky, k tomu segerinsky, guláš, 4 knedlíky. Ahoj, Tane. Zostaňte zdraví a už čoskoro sa opäť počujeme. Taký šved.